A ty rozmýšľaš? Ne, čak ma príde mu masku na hlave, čo mu to rozmýšľaš. Chlapci, ja mám to, že som uľavený, ak pošiť vo fotcu, ak je tam nebe. Vila ma dosť mi pomáha. Ja sa sústrediť, ideme očko. Už by som si rozpravil v štyroch helmách. Pane, už troška držte piču. Kľudne si to mutni.